Takže vítajte pri dnešnom videu. Ideme sa pozrieť na Slnečnú 15, kde býva, no nebýva, ale má tam sklad SK Adventures, konkrétne Peter Ďurán. A ja mám také šťastie, že som zo Slnečnej 12, kde tu je aj moja kamoška, taktiež zo Slnečnej 12 a dneska to ideme celé preskúmať. Takže berem si moju fejkovú GoPročku, jediná, ktorá sa mi za dnešok podarila nabiť. Kebyže nabijem aj druhú, tak dám tebe a potom máme zostrieľané 2 zábery. Takže ukazujem to teraz do zeme, lebo okolo auta ideme a nechce sa mi to toľko neviem, jak sa to volá, ale to je tak jedno. Takže, no, zacenzúrovať, tak. No, akurát sa nachádzame na Slnečnej 5. Približím to. Sme veľmi akože ďaleko od 15, takže... A ľudia, čo si poviete, že Paťo, Laura, vy ste z 12, tak to máte asi, že 3 vchody. Čaute, áno, sme tu zase a už sa blížime skoro ku miestu, takže už začali sme zase natáčať a ja vám predám kameru jemu, tomu. Drž mi to. No, takže poďme si k tomu niečo povedať bližšie. Slnečná sa nachádza na Podrákoš. Keď neviete, čo je Podrákoš, Podrákoš je niečo ako juh, časť Rožňany. A tu sa nachádzame akurát pri garáži, ktorá má číslo 2766. Potom tu je 2767. Ukáž to na tú kameru. Ukáž to, ja to aj priblížim. Ukáž. Pozri. Pozrite ľudia. Tam. 2767. Bude to vidno? Dúfam. Takže, tu máme auta, tu máme auto, tu máme stromky a tu je slnečná, koľko? 13, keď sa nemýlim. Nie, 13 je tu. Takže tu je 14 a tam je 15. a tam za tým je hneď 15. Sa vám... Tam ten hnedý, kamo. Tam ten hnedý. Tebe není zima. Ty nemáš ani rukáve. Tam je 14. Kamo. Ideme to preskúmať a nebež. Nebež, bo sa... To je kto? Však ten pes sa tam teraz bol. Oni sa tu teleportli. Nevadí, či? Tak pauz. Takže z dôvodu GDPR ukážeme len priezvisko, ktoré je zverejnené, takže tu máme Ďurán, tu máme taktiež. To znamená, že nevieme, nedávaj mi ten svoj prst špinavý pred ústa. Nevieme, zostane to už navždy záhadou. Hop, by si teraz všimli, že tu sú kamery. Kamo, zdrháme. Takže záznam sa nám uložil, čo je super, pretože keďže mi spadla kamera, tak sa mi niekedy nezvyklo. Ale to je super, že akože uložilo sa to, lebo kamera nám spadla a mohli ste to trošku vidieť na zázname, že to bolo také... Takže, ako ste mohli vidieť, boli to 2 mená a zostane to záhadou, že teraz ktoré je ktoré. A poďte si užiť ešte zvyšok našej prechádzky. Rainbows, everything. Ideme hľadať štvorlístok. 5 hours later. Ja aj počkaj, však tá Laura tu vlastne hľadala tie 4 lístky. Laura, no ako? Je? Našla si niečo? Nie. Hľadáš asi, že 5 hodín reálne. To vadí? Áno, lebo si ešte nič nenašla. Ide sa zahadzovať. Takže všetci veľmi dobre vieme, že túto plastovú vecičku zahodíme do papiera. Do plastu. Laura, ty máš ADHD?